Lemoni, dneska netradičné kuracie prsia s limetkou, cesnakom, smotanou. Poď tam do toho. Ideme si zavariť. Dneska kuracie prsia očistíme týmto spôsobom. Tieto časti, ktoré nechceme, tak aby tam neboli. Takéto pásiky na vrch toho kuracieho prsička, hej. Takýto vejárik. Našu vyrobenú loďku naplníme na začiatok limetkou kvapku oliváču. Na spodok takýto malinkú vetvičku rozmarínu. Korene. Soli. Kúsok nastrúhaného parmezánu. Loďky máme pripravené a ideme na naše mäsičko, ktoré si jemne orestujeme, aby sme ho mohli naložiť do našich lodičiek a sleduj ďalej. Tu panvicu olivový olej. To je ono. Už ide zima, treba prikúriť. Sol, korene. Vychladnuté orestované kuracie prsia prelejeme našou bylinkovou zmesou a troška pomasírujeme. Kuracie prsička vložíme do našej lodičky a naše lodičky presunieme do pripraveného pekačiku. Jaže prístav? No prístav lomeno pekačik. Naplníme. Naše naplnené loďky zasypeme ešte peknou porciou nastrúhaného parmezánu, milimeter fefru. Príborík. Nie, ty ideš na to veľmi zle, musíš ísť. On vždy ľúbi mať takú precíznu myšlienku v tom jedle. Takže viac menej, pozrime sa na to, jak by to jedol Peter. Áno, tak si otvorím takto, jak to má ísť potom vlákne. A po čom? Naproti tomu vláknu nie je takto, ale výborné, takto, jak to je nakrojené. Výborne. Obočíš si do tej šťavičky. Trošku slinky mi vybehli do toho sočok. A tak ukáž! Vôbec. Hrianka. Použijeme ruku. Nikdy nie je zlé, keď si omočíš vôbec. Akože musí to stať no, za to, ale chod keď si omočíš... Ja si chcem ísť omočiť viacej. No a už ideme omáčať. Toto je asi moja hrianka. Troška svežej limetky nezaškodil. No. A myslím si, že aj Jack Sparrow by na nás nebol, že nepyšný. Tak, ja si myslím, nebudem ticho, budem teraz momentálne, lebo... Jack Sparrow a jeho loďky, prajem vám dobrú chuť. Doplujú čo najďalej. Spraví to podľa nás. A vidíme sa pri ďalšom videu. no, čaute. Čauko.